Skrabal som si auto. Čak je Siva. Čo robíte? Ale na čisto. No, meriaš. Ja, ty meriaš, ty máš tú sondu. No dobre. Kde máš análnu sondu? Ideme? No, tak poďme. Ježiš, to je Čo ti prelovíš, Late? A ideš. to mi natíklo. Áno. Teraz byl kýpr. A ty až teraz? To je orgasmus. Nechoď si mimo záber. Idem ja na tvoj záber. Odrezalo mi hlavu. Prvá minúta, ty kakás. Už je prvá? Není, ešte. Hovorím, ešte prvá minúta 11, ešte všetko boli. Malo by to byť lepšie a lepšie, ale... Ale ja mám pocit, že je to horšie a horšie. Dneska to nejak nefunguje. Dneska ten optimizmus. Capko, nebier mi tú vodu. Ale to... Priožralo mi. Už krúži. Už vyhľadáva obece. Jairo! Jairo dostane trest. Choď mu za mama do kamery, Jairo. Ne, Jairo dostane trest. Sprchu pod horúcou vodou. Capko, No. choď do kamery, to je so zvukom a môžeš to niečo ukázať Jairovi. Dostane trest sprchu horúcou vodou, ale len teplú pustíme. Povedz mu to tam. No už je aspoň 4. minúta? Na minútky a stále to nepomáha. To preto, že si ráno málo škrabal. Áno. Pič, áno, už to začína byť dobré. Umírám, chvíľa mne odpouští. Pre nás. Ty si zbláznil sa. My sme videli pezinko. Služobné auto. Ďakujem. Takéto. Ty to? No. A to už fakt. No jasne, Sú góra. už vystupujú. Na chvíľu vybalí tú priedvu. Kde je ten speaker Adrián? To si pová. No koľko máme? No, 2, 5, ja. Už sú 3? Takže 5? Máš minútový kúpel. Už sa korí, už sa bojí. Sa musím hýbať, lebo vidia kryštály, keď sa mrzajú. Dobrý deň. Môžem si vás odfotiť? Jasné? Kľudne. Áno, aj zapozovať máme. Ráďo, pozvať. Zamávajme. Až keď dáš dolu plavky. No a už teraz budeš v tomu stave. Títo traje, budeš keď môžka. Hej, už nás majú. Budeme mať nový Nechci sa pridať?
Ja som sa chcel pridať, ale nemám plavky. To netreba! My sa nebudeme pozerať. Koľko mám? Štvrtá bude. Ešte nám budeš tak? To je dobré. A už 4. Dobre, takže 5 a ideme. Prečo? A ty nedáš tých 10? Pohode. Aďo, poď mi ujdem kolo seba. Krásny deň, tu by slnko a nikto tu není do pôdu. Víham to, ale to auto je 4-krát horšie ako môj pes. A ako máte službu? Čo vám tu pakujete? Forky je spíže, nepoznáš? Banda tupých hlav. Tam bol speaker Adrián, vidíš, to sú slávny. Keď už slíš, o tebe spievajú. Ježiš, Ale nevymýšľaj. 4 a 3 štvrte. už je 5, no. 4,8. Koľko? 4,85. No však choď von a ešte urob tú fotku také, že jak hangovery proste, viete. Keď už hovorí, že 5 je. No, to je, no. Ideme sa nejak nechce do tej roboty. To si píš, že sa mi nechce. Jak horšie, ako to bude. No, tak oky zavodil. Jairo, za túto absenciu máš 10 minút horúcej sprchy. Iba teplú vodu ti pustíme. Keď je taká dobre horúca. A nemu všetky sfery.